Pozdravujem všetky moje krásne zákazníčky a všetky sledovateľky, ktoré sa ešte len stanú mojimi zákazníčkami. Dnes si ukážeme očnú liftingovú kúru. Je veľmi dôležitá, pretože očné okolie je 7-krát tenšie ako zbytok pokožky na našej tvári a nemá tukové a mazové žľazy. Je veľmi dôležité, aby sme sa o očné okolie starali pravidelne každé ráno a každý večer a minimálne 1-krát do týždňa, napríklad cez víkend, si dopriali očnú liftingovú kúru. Pokojne si ju môžete urobiť s vašim partnerom alebo manželom, pretože je vhodná aj pre pánov. Tak poďme na to. Očnú liftingovú kúru si robíme vždy večer, pretože v noci naše očné okolie oddychuje, regeneruje, obnovujú sa nám kožné bunky a práve tento proces my podporíme tým, že našej pokožky dodáme vitamíny a účinné látky z prípravkov, ktoré budú za chvíľočku nasledovať. Prvým krokom, ktorý musíte urobiť pred očnou liftingovou kúrou, je kvalitne a šetrne si odličiť očné okolie. V praxi často počujem, že si drhnete očné okolie, šúchate si ho, odličujete sa micelárnou vodou, telovým mliekom, rôznymi mydlami a sprchovými gélami, ale aj odličovačmi, ktoré obsahujú v sebe olejové zložky. Tak, milé dámy, vedzte, že všetko toto vám ničí očné okolie, upcháva vám tie jemnulinké póriky, ktoré tu máme a následne vám vzniká očný opuch. Odporúčam vám na odličovanie použiť najpredávanejší a najlepší odličovač očí na svete. Získal množstvo ocenení a je obľúbený aj u žien, ktoré majú citlivé oči, ktoré sú alergičky alebo ktoré nosia kontaktné šošovky, prípadne okuliare, alebo ktoré majú očné okolie namáhané, či už pracujú vonku alebo pracujú celý deň s počítačom. Tento očný odličovač neobsahuje oleje, ale obsahuje lekársky silikón, ktorý tam takto krásne pláva a vašou úlohou pred odličovaním je tieto dve zložky krásne spojiť. Vznikne takáto mliečna tekutina, ktorú si nanesiem na vatový tampónik, ktorý som si predtým navlhčila do vlážnej vody, dokonale ho vyžmýkam až úplne do sucha a následne nanesiem odličovač. Týmto spôsobom šetríte jeho množstvo a zároveň buničina, ktorou sa odličujete, bude taká jemnulinká, mäkká. Teraz si ukážeme správnu techniku odličovania. Máme odličovač, máme vatový tampónik, ktorý je navlhčený a dokonale vyžmýkaný. Nanesieme odličovač a priložíme na naličené oko. Počkáme pár sekúnd, úplne ideálne je, aby ste narátali do 10 a následne ťahom dole oko odlíčime. Preložím, nanesiem opäť odličovač a dočistím spodné riasy z vonkajšieho kútika smerom do vnútorného. Na druhé oko použijem nový tampónik. Je to z toho dôvodu, aby ste si nepriniesli prípadnú infekciu z jedného oka do druhého. Oči si odličujem dovtedy, pokiaľ tampónik nie je dokonale čistý. Naše očné okolie je dokonale čisté a môžeme sa vrhnúť na liftingovú kúru. Budeme potrebovať extra zvláčňujúci nočný krém, voláme ho aj vazelinka, a budeme potrebovať cukrový peeling z kolekcie Saténové pery. Tento peeling je veľmi jemnúčky a šetrný, pretože sa používa na pery a žiadny iný peeling nemôžete použiť na očné okolie. Čiže ani telový peeling, ani pleťový peeling, pretože tie exfoliačné častice, ktoré tieto peelingy majú, sú veľmi hrubé, silné, drsné a poškodili by vám očné okolie. Začneme tým, že si na očné okolie nanesieme hrubšiu vrstvu vazelinky. Ideme po obvode oka, po očnej kosti. Naozaj nešetrite, dajte väčšiu vrstvu. Teraz potrebujeme misku s vlážnou vodou a vatový tampónik. Pozor, voda nemôže byť príliš horúca, aby ste si neublížili. Takže namočíme si tampónik do teplej vody. Jeden, druhý a priložíme. Necháme pôsobiť, pokým sú tampóniky teplé, čiže až do vychladnutia. A
A extra zvláčňujúci nočný krém obsahuje v sebe propolis. A tým, že priložíme na oči teplé vatové tampóniky, tak propolis sa uvoľňuje a preniká do nášho očného okolia. Je to úžasný relax, doprajte ho aj partnerovi. Tento postup opakujeme 3-krát, čiže opäť si namočíme tampóniky do horúcej vody alebo do teplej vody a opäť priložíme. Zopakujeme 3-krát. A necháme pôsobiť až do vychladnutia. Na takto pripravené očné okolie budeme aplikovať cukrový peeling. Prsty si namokrím a ideme krúživým pohybom v smere rastu chlopkov obočia a urobíme si mikromasáž. Budete cítiť jemné zrniečka peelingu, ale vaše očné okolie už je ošetrené extra zvláčňujúcim krémom, takže si ho nemôžete poškodiť. Je to veľmi príjemné, budete nadšené. Tento postup zopakujeme ešte raz. Opäť aplikujem peeling. Navlhčím si prsty a ideme. Smer rastu chlopkov obočia. Jemnučko, netlačím, s láskou. Úžasná mikromasáž očného okolia. Úplne cítite, ako sa vám to očné okolie prebudza. Môžete aj tu, kde nás trápia často také vejariky. Tak, super. A teraz si zoberieme čisté vatové tampóniky, ktoré opäť navlhčíme teplou vodou a jemnúčko, opatrne zotrieme peeling z očného okolia. Zase z vonkajšieho kútika do vnútorného. Očné okolie musí byť úplne čisté, takže aj vazelínka, aj peeling bude odstránený. Tie dámy, ktoré už máte vytrenované očné okolie, čiže už používate Mary Kay prípravky na očné okolie, budete pokračovať regeneračným sérom C+E. Tie z vás, ktoré sa ešte nestaráte o vaše očné okolie, tak tie použijete teraz očný krém a očný gel, alebo teda upokojujúcu očnú masku. Toto vitamínové sérum je fantastické, pretože pozbudí vaše očné okolie k rýchlejšej regenerácii, zapracujem ho krúživým pohybom do očného okolia, ľahúčko, jemnúčko. Úplne ideálne je použiť prsteníky, pretože v nej máte najmenšiu silu. Úžasný pocit. Nechajte teraz chvíľočku čas, aby vaše očné okolie vsiaklo všetky vitamíny a účinné zložky a potom budeme pokračovať ďalej. Teraz budeme trošku variť a urobíme si kašičku a spojíme dva produkty. Je to Timewise očný krém s 3D komplexom a upokojujúca očná maska alebo očný gel, ak chcete. Spojíme tieto dva produkty a aplikujeme si ich na očné okolie. Nikdy nechoďte do kelímka prstami, pretože si tam zanesiete zbytočne baktérie. Ja používam vatovú tyčinku, čiže naberiem si očnú masku alebo očný gel. Doprajte si, nešetrite pri očnej liftingovej kúre. A do tohto si dám teraz takto očný krém a vytvoríme si kašičku.
Vidíte, že mám dosť veľké množstvo. Bežne takéto množstvo nepoužívame len teraz pri liftingovej kúre. A nanesieme opäť na úroveň očnej kosti. A samozrejme aj hore. A opäť prsteníky a zapracujeme. 8 krúživých pohybov, rozprúdime lymfu, urobíme mikromasáž očnému okoliu a tým, že tam bol predtým peeling, tak máte odstránené z očného okolia všetko, čo tam nepatrí a je teda uprataná cestička, aby všetky vitamíny, výťažky z ovocia, zeleniny, ktoré sú v týchto produktoch, aby krásne prenikli do očného okolia. Úžasný pocit, úplne cítite, ako je to očné okolie šťavnaté, také napúčané, elastické, vláčne. A takto pôjdete spať, v noci bude vaše očné okolie regenerovať, oddychovať a ráno bude krásne hydratované a krásne vypnuté. Milé moje, doprajte si túto liftingovú kúru každý týždeň a urobte si ju napríklad v spoločnosti vašej maminy, babky, sestry alebo najlepšie kamarátky. Všetky prípravky mám skladom a určite vám urobím nejakú zaujímavú akciu, ak si ich kúpite. Starajte sa o vaše očné okolie, zaslúži si to, starne najrýchlejšie vlastne z pokožky na celom tele, práve očné okolie je to, ktoré vám prezrádza váš vek a to určite nechceme. Chceme vyzerať sviežo, mlado a krásne. A to je môjim cieľom. Takže pokojne ma kontaktujte, som tu pre vás.